Vítajte. Toto bude tréning o stratégii, konkrétne o výmenách. Budeme v jednotlivých príkladoch rozmýšľať o tom, prečo a kedy uskutočniť danú výmenu a prečo je strategicky správna. Ahoj, volám sa Štefan Mazur a ponúkam vám možnosť zlepšiť sa v šachu aj prostredníctvom tohto YouTube kanála. Výmena je v šachu veľkou témou, ktorú som sa rozhodol rozdeliť do viacerých videí. Dnešné príklady budú mať niečo spoločné, pevne verím, že na základe tých ukážok prídete na to aj sami, že čo majú spoločné a začníme príkladom z mojej vlastnej partie. Takže máme takúto pozíciu, kde som bielý a posledný ťah čierneho bol dáma C5. Ponúka mi výmenu dáma, ja sa musím rozhodnúť, že či tú dámu zobrať, alebo radšej pokračovať v útoku, keďže vidíme, že sú rôzne strané rošády. Ja som sa rozhodol tú dámu zobrať a prejsť do koncovky, ale po týchto výmenách strelec bude F6, E5, strelec E7, G3. Som chcel previesť strelca na tú, túto dlhú diagonálu, ale čierny sa jednoducho z toho dostal, strelec D7, veža B8 a strelec E8. S ďalším B6 a veža D8, čierny v tej koncovke nestojí horšie, má dvojitú strelcov. A navyše, nehovorím ani o tom, že teda postrel bre F6 mohol zahrať aj Geber F6, čo tiež stojí za úvahu, lebo síce si porušil pešakovú štruktúru, ale naďalej mu ostáva dvojica strelcov a tiež nestojí v tejto koncovke horšie. Namiesto dáma bere C5 som ale mohol nechať tie dámy v hre a uhnúť niekde dámu, pretože tento útok bieleho na kráľovskom krídle vyzerá dosť nebezpečne, ešte bieli chce ísť nejaké G4, G5, má už nastúpených pešiakov, len treba zvážiť, že kde tou dámou uhnúť. Napríklad celkom dobrý ústup je dáma H3, s tým, že bieli sa ďalej vyvinie strelec D3, G4, G5, mal by stať bieli lepšie, čierny ešte není dovyvíjaný, môže zahrať nejaké strelec D7 napríklad, B5, ale bieli by mal byť rýchlejší. Namiesto dáma H3, ale ešte je lepší ťah dáma G3 s tým, že to je rovno s tempom, lebo hrozí strelec bere H6. Takže čierny, keby to napríklad nejak takto kryl, že kráľ F8, tak naďalej prichádza strelec D3, povedzme, že strelec D7 a bielý môže aj ešte väžu zapojiť do hry, alebo aj rovno E5, keď teda by zahral takto, že sa to vymení na E5, povedzme kôň D5, kôň E4, dáma A5, napríklad nejaký takýto variant ešte aj na D6 je slabé pole kde môže bieli skočiť jazdcom s ďalším veža F1 a útočí po F stĺpci samozrejme bieli má obrovskú dominanciu v tejto pozícii Bieli by ešte musel počítať s tým, že po dáma G3 príde jazdec H5, čo je lepší ťah ako král F8, takže jazdec H5 môže zahrať a preto som aj nešiel dáma G3, lebo som neúplne vedel, že kde mám teraz ustúpiť, totiž na taký prirodzený ústup dáma F3 prichádza hábere G5 už teraz a po hábere G5 koň bere F4, s tým, že dáma bere F4, dáma bere G5, dáma H2, dáma H6, pokrie ten H stĺpec, už tam nedostane mat. Samozrejme, po dáma G3 hneď to zobrať nejde, lebo tu potom čierny dostane mat, potom H stĺpci to vôbec nemôže urobiť. Ale po koň H5 a dáma F3 už celkom aj áno, Takže netreba ísť na, na, F3, tu počítač navrhuje veľmi silný ťah dáma H2, aby dáma kryla F4 pešiaka a po hábere G5, hábere G5 naďalej, teda stojí na tom H stĺpci. Ešte čiak môže skúsiť F6, ale prichádza strelec, H6 veľmi silné, Geber H6, G4, jazdec G7 a Bieli obetoval figúru za neúplne konkrétne dôsledky, nie je vidno, že ako hneď dáva mat, ale má strašne silný útok, môže zahrať napríklad strelec E2, spojiť veže a potom tam dať G5 a čierneho kráľa rozbiť. Čierny ešte nemá stále dokončený vývin, hrá sa to veľmi ťažko za čierneho a aj objektívne je to už prehratá pozícia to sa strašne ťažko hodnotí, samozrejme od tohto momentu po dáma C5, tieto všetky dôsledky nie je ľahké odhadnúť a dobre zhodnotiť, ale minimálne to si treba všimnúť, že bieli útočí na kráľa, má trošku viac temp, keďže sú rôznostranné rošády, mal by byť rýchlejší a aj ten ťah dáma H3 je celkom výhodný pre bieleho a môže naďalej teda útočiť na kráľovskom krídle. Pozrime sa na druhú ukážku, ktorá nie je už moje partie, je to z partie Morozovič-Beliavský z roku 2007 kde biely urobil ťah z E4. Je evidentné, že biely útočí na kráľa, lebo tu má otvorené G, táto väža možno po štvrtej rade sa chce zapájať. Všetky figúry viac menej mieria na kráľovské krídlo, čierneho, ale čierny má pešiaka viac. Čierny má obrancu jazde na F6, ktorého biely chce vymeniť, keďže chce útočiť na kráľa, tak meníme superového obrancu a navyše privádza figúru z dámskeho krídla na kráľovské. Takže jazdec E4 je podľa tejto definície správny ťah. Otázne je teraz, ale že čo má urobiť čierny, ako sa môže brániť, tak skúste na týmto porozmýšľať, nechám vám 10 sekúnd na rozmyslenie, je to ťažký diagram, takže možno keď potrebujete viac, tak si stopnite video, ale minimálne skúste uhádnuť nejaké ťahy kandidáty za čierneho, že čo by ste zvažovali zahrať. No pravím, je to ťažký príklad. Beliavský v partii zahral jazdezbere E4, vymenil tohto jazdca, ale priviedol na kráľovské krídlo bielu dámu, ktorá sa zapája do útoku. Teraz išiel strelec F5, čo tiež nie je úplne najšťastnejší ťah. Prišlo dáma G2, strelec G6, aby pokryl mat a po strelec E7 stráca kvalitu alebo pešiaka na D6 s tým, že bieli chce ešte i strelec D3 a vytvárať tlak na tohto strelca na G6. Takže toto nebolo najlepšie za čierneho, pretože vymenil svoju obrannú figúru a zároveň priviedol bielu dámu do útoku. Mohli ste zvažovať ešte z F5, ale to je hrubá chyba, pretože prichádza jednoducho takto streloz bere F6 s ďalším beža bere G7 a tam už potom sú aj maty, napríklad takto. Jednak môže zobrať aj dámu na C7 alebo aj veža G4 alebo veža H4 s ďalším beža bere H6, čierne pod matom. Ale čo bolo teda správne riešenie za čierneho? to je pomerne ťažký ťah a je to je ťah jazdec E8. Na prvý pohľad je to ťažko pochopiť, ale keď si všimnete, tak tento jazdec na E8 bráni tie najcitlivejšie body čierneho pozície, teda hlavne G7 a D6. Naďalej ostáva s pešiakom viac, bielý má síce aktívne figúry, ale zároveň aj trošku zamotané, napríklad táto väža na D4 nie je úplne jasné, že čo tu robí, že kde chce s ňou ísť, čierny má napríklad také tempo E5, aj táto dáma je na dámskom krídle stále na C2 a bielý môže teda doberať kvalitu napríklad takto, že strelec E7 ale teraz príde strelec F5 už môžeme zavesbiť toho jazdca strelec bere F8, král bere F8 a pozícia je pomerne dobre ešte hráteľná za čierneho, má síce kvalitu menej ale má za to pešiaka a bielemu ostala dosť veľká disharmonia figur čierny pokryl všetky svoje slabé body Keby bieli nezahral strelec E7 a radšej by predvídal ten ťah strelec F5 a uhol by z väzby, napríklad dáma D2, tak dostal by E5 a teraz má problém s tou väžou za tú lanou, lebo keď pojde väža D3, tak príde strelec E6, ešte na C4 musí kryť pešiaka a tiež na väža D5 prichádza tiež strelec E6. Takže možno trochu lepší ťah je dáma D1, ale teraz Čierny takisto má celkom dobrú hru, už môže teda pokryť to políčko E7, môže zahrať koň E5 a obetovať na D6, ale to sa iba vyrovná materiál ale ešte o niečo lepšie je zahrať F6, takto hrubou silou pokryť to E7 a teraz po výmenách na D6. Jednoducho veža D8 s ďalším jazdec C5, prípadne na z G3 E5. Proste dovyvial figúry a stojí celkom dobre. Takže veľmi pekný príklad, že teda Bielý chce vymeniť obrancu, zapája svoj, svoju figúru, ktorá ešte nie je útočnou figúrou, ale čierny Nemusí ho brať, ale zachováva si svojho obrancu. Takže výborný príklad na to, ktorú figúru vymeniť a ktorú nie. Tak toto je ďalší príklad, o niečo jednoduchší ako tie predchádzajúce, ale môžete tiež v tomto príklade predsvičiť si svoju šachovú silu. Biel je na nechávam vám 10 sekúnd na to, aby ste skúsili nájsť najlepší ťah v bieleho pozícii. Ako vidíme, biely má o niečo lepší vývin a tiež sú tu rôznostranné rošády, kde je dôležitý rýchly útok, rýchly nástup pešiakmi, kto skôr začne útočiť, ten väčšinou má výhodu. Takže môžeme sa snažiť vymeniť jednu súperovú obrannú figúru a tým je tento strelec na E7, ktorý kryje čierne polia a navyše drží aj pole D8, keďže čierny ešte nemá spojené veže, tak môže mať problém po D stĺpci. Takže správny ťah za bieleho je ťah strelec H4. Vymeníme tohto strelca na E7, ktorý drží pokope čierneho pozíciu a má trochu problém. Napríklad nemôže ho pokryť len tak, lebo prichádza výmena a strelec bere A7 s tým, že stráca na D8 kvalitu. Takže toto nemôže čierny urobiť, môže ísť možno F6, ale to prichádza H6, úplne rozbijeme čierneho pozíciu. Takže jediné zmysluplné je, že vezme na H4, ale prichádza väža bere H4 a zrazu už aj táto väža sa môže zapojiť do útoku cez G4, takže napríklad strelec B7 dokončuje vývin, môže bieli zahrať buď väža G4, ale tým, že sme oslabili čierne polia, tak ešte silnejšie zahrať dáma G5 s priamou hrozbou H6, s tým, že po prípadnom G6 by zahral dáma F6 a dal by mať na G7. Takže toto stačilo vidieť tým manévrom strelec H4, že oslabujete čierne polia, čierny sa voči tomuto veľmi nemá ako brániť. Ozaj je to pomerne smrtiací útok tým H6. Môže sám skúsiť zahrať H6, ale prichádza dáma G3 s ďalším veža G4 a veža pre G7 to tiež nemá ako veľmi pokryť. No a pozrieme sa ešte na posledný príklad k tejto dnešnej téme. Opäť je biely na ťahu a nechávam vám 10 sekúnd na to, aby ste si zvážili bieleho možnosti, ako má pokračovať, ako má ďalej útočiť na čierneho krála. Bielý stojí všeobecne veľmi dobre v tejto pozícii a môže to vyhrávať rôznymi spôsobmi. Má aktívnejšie figúry, má hlavne lepšieho kráľa a čierny má teda problém hlavne s kráľom na F8, ale predsa len má ešte jednu veľmi dôležitú figúru, ktorá drží tú jeho pozíciu pohromade a keď ju odstránime, tak sa bude môcť čierny vzdať. Určite ste si všimli, že tá dôležitá figúra čierneho je tento jazdec na F7, ktorý kryje čierne polia, keďže čierny nemá čiernoplného strelca, my máme čiernoplného strelca, takže keď tohto jazdca odstránime z F7, inak jazdec je veľmi dobrý obranca kráľa, je to vidieť v mnohých prípadoch, hlavne keď stojí hneď vedľa neho, tak napríklad veľmi vie dobre brániť šachy od dámy, ale celkovo proste je to dobrý obranca kráľa, takže tohto jazdca treba odstrániť a to sa dá urobiť ťahom strelec H5. Jednoznačne vyhrávajúci ťah, pretože prichádza ďalším ťahom strelec bere F7 a čierny skolabuje proste po čiernych poliach. Ďalej sa táto partia hrala tak, že veža D7 mohol Bieli aj zobrať a hneď z toho z G5 a hneď získavať veľkú prevahu, ale dá sa aj veža E1, ešte si vylepšiť vežu, dať ju na voľný stĺpec. Prišlo strelec bere C4, teraz strelec bere F7, král bere F7 a strelec E5. Taktiež aj cez G5 sa dalo prechádzať tým stelcom, ale strelec E5 je tiež možnosť, keďže tento pešak je vo OSB a na takýto ťah prichádza dáva bere D7, a bielý stojí na výhru, jednak má kvalitu viac, ale aj získa ďalší materiál aj pokračuje v útoku. Takže najdôležitejší ťah bol ten strelec H5 s cieľom vymeniť obranného jazdca na F7. Tak, dúfam, že boli tieto ukážky pre vás poučné a inšpirujúce. Určite ste si všimli, že tá dnešná téma bola útok na kráľa a trebalo sa rozhodnúť, že ktorú figúru vymeniť a ktorú nie, väčšinou teda tie svoje útočné figúry bolo treba nechať a superových obrancov odstrániť. Ak bolo pre vás toto video naozaj poučné a užitočné, tak sa poteším, ak to budete zdieľať s vašimi šachovými známymi, ak dáte like alebo ak sa prihlásite na odber. Ďakujem vám krásne za pozretie a vidíme sa o týždeň a už ponovom sa budeme vidieť aj pri live prenosoch. Dovidenia.